Najväčšou trénerskou zbraňou je hra. A ja ťa dnes naučím, ako sa správne hrať, tak, aby to bavilo psa a tak, aby to bolo zdravé. Pipi, ideme sa hrať? Čo si musíš o hre pamätať je, že musí baviť rovnako psa, ako baví teba. Každý pes má iný štýl hry, každý pes má inú predstavu. Každý pes má inú predstavu, ako by mala hra prebiehať. Ale v podstate je to nejaká komunikácia medzi psovodom a psom. Hra okrem toho, že zvyšuje sebevedomie psa, zlepšuje vzťah s majiteľom, vybíja psovi energiu a ešte ho učí parádne veci do života. Takže poďme sa hrať. Akékoľvek hračky pri hre použiješ, platí pravidlo, že ich musí mať pes rád a musíte ich mať za čo dobre uchopiť obidvaja. Keď už psík hračku v puse má, toto je taká hračka pre ľudí, čo majú problém s krížami, aby sa nemuseli toľko zohýňať. Prispôsobím sa tempu hry toho daného psa. Nehádžem s ním. Veľa ľudí má tendenciu dvíhať psa do vzduchu a hádzať s ním. Toto s ňou úplne nejde, hej. Ale máme malého psa, takto s ním hádžu zľava, správa, no neviem, pre koho to je zábava. Keď sa pozrete na toho psa, tak na tom len visí a drnca. Nie. Psa pri hre držím dole na 4 nohách. Cíti sa pritom sebevedomo. Keď môže stáť, má dobrú stabilitu. Tá hra je pre ňoho takzvané bezpečná. Ruky sú na úrovni psej chrbtice. Neznamená, že nemôžem urobiť nejaký jeden zdvih. Ale hrám sa sprava doľava. Áno. Tak. Na úrovni chrbtice. A hrám sa spôsobom, ktorý vyhovuje psovi. Áno. Ježiš. Keď naučíš psa sa dobre hrať, áno. Jeho tempom, jeho tempom raketovomu raketovomu zrastie sebevedomie. Kio. Dobre. Kiovi viac vyhovuje naháňanie a lovenie. A zase držím ho na 4. Tak. To je on. Kio je viacej pasívny. Pipi. Áno. Tak si počkám na nejakú jeho aktivitu. Tak. Super. Áno. Výborne. Krásne. A v tej ho podporím. Áno, super. Ty si super. Kio je viacej statickejší. Nepotrebuje sa pritom hádzať. Áno. Dobre. Krásne sa ty hráš. Krásne. Trošku mu môžeme zabojovať. On si zase ľahne. Áno. Ty si on. Super. Áno. Krásne. Dobre. Zase. Nehádžem s ňou. Nie takto. Ale nechávam ju hrať sa. Super. Áno. Super zurvalec. Nechávam ju hrať sa jej spôsobom, jej štýlom, trošku jej to podržím, trošku s ňou zabojujem. Nech nemá pocit, že to má zadarmo. Psičky nemajú radi veci zadarmo. Takže bojujem s ňou a nechám ju potom. Nechám ju si
A keď to pustí, tak lov začína. To je super. To je super. Áno. Ty si to vyhrala. Ty si to vyhrala. Dostávaš s tým po hlave, s tým pútkom. Áno. Dobre, áno. Super. Super, áno. To je ona. Prosím ťa. Prosím ťa. Super. Áno. Dobre. Dobre. Mi to. Nervák. Super. Áno. Na jej úrovni. Akože keď je vyslovene, že vonku bláto, no tak sa musíš zohnúť. No. Super. Robiť tieto hlúposti sú fajn, ale ničomu neprospievajú. Už vôbec ne telu toho psíka vzhľadom k tomu, že sa budete hrať často, tak tie sprostosti nejsú úplne nutné, chápete? A čo má z tohto ten pes? No nič. Ty. Tak si fešanda šikovná. Si fešanda šikovná. Áno. Potom sú psi, s ktorými sa hrať nedá. A to je napríklad toto. Čo sa hry týka, je to pes úplne pre chlapa. Ja na ňu nemám ani fyzickej sily, ani psychickej sily koľkokrát. A mám na to taký hack. Ľahni si. Na to, aby som sa s ňou mohla predsa len trochu hrať. Drž. Používam túto hračku borderácku. Aby sa mi to ľahšie držalo. Pretože keď si predstavíte, že toto bude robiť zatiaľ, čo to držíte v ruke, tak to je jak stádo, tak to je jak splašený jeleň. Proste. No. Každopádne je to jej štýl hry a pre mňa je to proste takto lepšie, pokiaľ tá hračka teda neprdne. Strašne dobrá hra, fakt zábavná. Áno, veľmi zábavná je, očividne. Ty toho nakecáš dneska. Ježišmaria. Nepúšťaj malé. Áno, znovu, ja viem, no. Takže asi tak sa s ňou fajn hrá.